V predošlom dieli Tigrik stratil vzorku pramenitej vody a smutne odchádza do centrály. Tá vzorka mala spôsobiť revolúciu. Čo už? Môžem vyskúšať zasadiť zemiaky, aby som sa najedol a potešil NASA. Dúfam, že sa to vydarilo. Predsa mimozemský život existuje. Musím podať hlásenie na Zem. Tak budem musieť ísť sám na rozhovor. Čo keď budú agresívni? Hello. Hola. Haló. Ahoj. Ahoj. Kto si? Mimozemšťan z inej galaxie. A ty? Ja som Tigrik. Prvý tiger na Marse. Kto je Mars? To je planet... Musím ísť. Nie, počkaj. Kde je Zorka? Majú ji moji kolegovia. Môžem ťa tam odviesť, ak chceš. Dobre. No chceš tú Zorku? Áno, chcem. Potom tu čakaj. Dobre, počkám tu. Ale prosíme si niečo za Zorku. Tu máte jedlo z našej planéty. Môžete ho skúmať. A môžem vám dať aj nástroj na kontaktovanie Zeme. Môže byť. Ďakujem. Vlastne, ako ste sa tu dostali? My tu máme kolonizáciu. Žijeme v podzemí. Fíha, zaujímavé. Čo je tá vaša opäť na 4 kolesách? Myslíš auto? Tak to je vozidlo, ktorým sa veziem. Boli ste na severe tejto planéty? Tam vyrábame vodu. Pred niekoľkými dňami nám jedna továreň vybuchla. To som bol ja. Tá voda potom nie je pramenitá. Ako ju vyrábate? Vyvrtali sme dieru, ktorá je hlboká 15 km. Tam sú plyny kyslík a vodík. Pomocou našich strojov z nich vytvoríme vodu. Trošku tam dáme z našich minerálov a dávame ju našim obyvateľom. Viete mi vyrobiť čistú vodu? Ja nie som správca. Kde to vlastne je? Čo je toto? Prísne tajná vojenská misia. Vieš mi povedať aká? Odmietam. Dobre. Ideš so mnou? Idem. Potrebuješ ma pre vstup. To nie je možné. Máš vlastné vozidlo? Áno, mám. Wow, to je pekné. Môžem si vyskúšať miesto vodiča? Dobre, ale nič nestlač. Ako sa to štartuje? Už štartuje. Po 100 metroch odbočte doprava. Tigrik, už musím riadiť moje vozidlo. Tak dobre. Tigrik, Tigrik, Tiger. Prepáč, že som zaspal. Už sme tu? Áno, sme. To je také malé. Wow! Koľko potrebuješ litrov?
Asi 2 litre. Musíš ísť so mnou. Kde? Do podzemia. Ideme na 40. podzemie. Tam sa pridávajú minerály. A sme tu. Počkaj tu, prosím. Dobre. Nech sa ti páči. Neodporúčam to využívať na pitie. A tu je 300-stranový návod, ako ju vytvoriť na tejto planéte. Ó, ďakujem. Už musím ísť. A ja by som mal ísť. Odvezie ťa moje vozidlo. Ja tu zostanem. Dobre. Jej, zemiak vyrástol. To pôjde do zbierky. Dnes už odletím naspäť na zem. Bude mi to tu chýbať. Ale budem slavný. Tak beriem všetko a ide sa na zem. S Bohom, Mars. Aká náhoda, že práve teraz mi došlo palivo.